Anketa pre mňa v prvom rade znamená akési zrkadlo tej hovorcovskej práci, ktorú nastavujú samotní novinári. O to je to významnejšie, že nemusia to povedať do očí tomu hovorcovi, ale vlastne na základe tých výsledkov sa odráža, ako na nich pôsobí a tým pádom aj na verejnosť. Z druhej strany je to zase aj také ocenenie zamestnávateľa, že mu záleží na tej komunikácii, aby bola čo najkvalitnejšia. Pre mňa osobne znamená ocenenie výrazný prínos, pretože ma to nakoplo do ďalšieho obdobia, že tú prácu robím zrejme dobre a že idem dobrým smerom. Samozrejme, že stále je čo vylepšovať, ale predsa len tento pozitívny signál z novinárskej obce bol veľmi významný. Je to unikátne spojenie zábavy s nejakou vážnou vecou, čo ocenenie hovorca roka určite je, ale stretnutie sa s priateľmi, ktorí medzi tým zmenili nejakú svoju oblasť pôsobenia, je také fantastické, že človek potom naozaj nehľadí na hodiny a v skorých ranných hodinách s pocitom uspokojenia odchádza zase do tej svojej práce. Media Party je pre mňa veľmi zvláštna party, pretože to nie je taká klasická spoločnosť, kde človek sedí a rozpráva sa celý deň pri nejakom poháriku alebo sleduje, čo sa deje. Je zvláštnosťou, že väčšinu tejto Media Party strávim mimo miestnosti, pretože sa do tej sály nemôžem kvôli tým stretnutiam s priateľmi ani dostať koľkokrát, takže naozaj 90% toho času strávim niekde pri pohári vínka, niekde pri dverách. K 10. výročiu Made in Media Party prajem všetkým účastníkom, ktorí sa doteraz na týchto party zúčastňovali a takisto pôsobili aktívne pri ankete Hovorca roka. Aby im zdravie slúžilo hlavne, mali veľa pracovných úspechov, aby sme sa takto stretávali nielen o ďalších 10-20 rokov, ale aby k tej desiatke pribudla aj nula. A vtedy dúfajme sa všetci v plnom zdraví takisto stretneme a pospomíname na tieto zlaté časy.